Čaute, dnes by som vám rád predstavil môj nový gravel bike a konkrétne je to Cannondale Topstone. Poďme sa teda pozrieť, prečo som si vybral práve tento. Ako som už spomínal, je to novinka v gravel segmente od Cannondale, konkrétne teda model Topstone Carbon. Spoznáte ho veľmi jednoducho podľa toho, že má vzadu pivot, vlastne otočný bod, ktorý sa volá Kingpin, a pomocou tohto otočného bodu vlastne tento bicykel a rám dokáže poskytnúť virtuálnych 30 mm zdvihu. Hovorím virtuálny, lebo nie je to taký ten zdvih ako na celoodprúženom bicykli, ale cítiť, ako ten bicykel poholcuje tie nerovnosti, ako sa celá tá stavba pohybuje, ale o nejakom tlmení a prúžení, teda pardon, tu nemôže byť reč, je to skôr také tlmenie nerovnosti a vibrácie. Konkrétne teda toto je model Topstone Carbon 105, a je to teda ten najnižší model z ponuky Cannondale. A čo teda ponúka takýto model, je vlastne kompletná 105-ková výbava, k tomu sa potom ešte dostanem. VTB-čkové kolesa, VTB-čkové pneumatiky a celokarbonový vlastne rám a aj vidlicu. A to je asi tak všetko, akože rajdy, sedlovka a podobne sú v tomto ešte v najnižšom modeli hliníkové, a v tých vyšších potom je už sedlovka karbonová, dokonca v tom najvyššom sú už aj karbonové kolesa, čo teda ďalej prispieva hlavne teda tá sedlovka k tomu komfortu a k tomu prúženiu. Čo sa týka konkrétne tohto bicykla, ako ho tu vidíme, tak je to trošku taký unikát, nakoľko Cannondale neponúka v svoje bicykle momentálne s výbavou GRX, takže tú 105-ku som prehádzal, konkrétne teda páky s brzdami a zadný menič som prehádzal na GRX-ko, a to z toho jedného a prostého dôvodu: jednak teda páky sú veľmi dobré, veľmi ergonomické a veľmi dobre sa s nimi brzdí v rukaviciach, bez rukavíc, v teréne, horný úchop, spodný úchop, čiže sú úplne skvelé. A zase zadný prehadzovač som vymenil kvôli tomu, že som chcel spojku, čiže v nejakom rozbitom teréne mi to nebude trieskať reťaz o ten rám. Čo sa týka tých brzdových prasiat, hej, tak tie sú zhodné so 105-kovými, akurát teda tieto sú inak nafarbené, ale ináč v tom nevidím žiadny veľký rozdiel. Predný prešmykač som nemenil za GRX-kový, nakoľko ten má 2,5 mm offset, tým pádom by som musel meniť aj kľuky, a to už sa mi veľmi nechcelo, nakoľko tieto od Cannondale sú celkom fajn a dokonca aj ten rozsah 46-30 mi vyhovuje, takže zbytočne som to nemenil. Áno, išiel som do dvojprevodníka opäť. Není to z toho dôvodu, že ten jednoprevodník na Ghoste by mi nejak nevyhovoval alebo nestačil, ale je ten dvojprevodník viac použiteľný, tak by som to nazval, či už pri bikepackingu alebo aj pri tom commute do práce. Ten range je samozrejme väčší, aj keď teda vzadu kazeta je podstatne nižšia, a toto je dokonca myslím len 34 najväčší pastorok, čiže ten celkový rozsah, ktorý som mal predtým a ktorý mám teraz, je taký podobný, len je to len tak trošku o hlave. A pri tom najrýchlejšom prevodi, čiže vpredu na tom 46-kovom a vzadu na tom 12-kovom, myslím, 10-kovom, tam tie rýchlosti sú podobné, čiže okolo tých 40 km, a potom už aj tak mi nestačí kondička, takže je to isté. Čo sa týka ďalších zmien, ktoré som spravil oproti teda pôvodnej verzii alebo tej fabrickej verzii, sú teda Panaracer Gravel King SK gumy. Konkrétne tieto už sú aj prehodené na tubeless. Môžem povedať teda, že prvýkrát mám tubeless na gravel bike a je to veľmi cítiť. Je to dokonca viac cítiť, by som povedal, ako na celoodprúženom endurobajku, nakoľko túto práve je to tlmenie od tých pneumatík úplne, úplne geniálne, a skrátka neviem sa toho nabažiť. Boli také diskusie na internete, že tieto Panaracery sa vedia vyzúvať, ja teda
zatiaľ pohoda. Nejazdím teda veľký tlak, lebo to je zmysel toho mať tubeless, hej, že jazdíme nízke tlaky, čiže nejakých, tieto sú hodnotené, myslím, až do 60 PSI na tubeless. Ja to jazdím na 30, čiže nedávam tam nejaké veľké tlaky. Čo sa týka ešte ďalších takých malých úprav, tak som si tam dal tie sťahovacie bužírky na káble, ale inak je to všetko fabrická verzia. A ako sa teda jazdí na tomto bicykli? Mám zatiaľ teda najazdených nejakých 200-250 km, čiže nie veľa, ale ten Kingpin, čo je hlavný teda šláger tohto celého modelu, naozaj funguje, je to cítiť od prvých metrov, je to cítiť na asfalte, je to cítiť všade a naozaj teda táto technológia spoločne teda, myslím, že ešte GT ponúka s novým gradeom niečo podobné, čo sa týka že nejakého virtuálneho zdvihu, tak myslím, že je to budúcnosť gravel bikeov a ten bicykel je veľmi komfortný, ale na druhej strane nemám pocit, že by mi tam nejak zadné koleso plávalo alebo nebolo nejaké, stále mám pocit, že je to pevný bike, keď sa oprem do pedálov, všetka energia ide do cesty, ale ako náhle je tam nejaká nerovnosť, nejaký spoj na ceste alebo niečo, tak nemám pocit, že mi to ide vytrhnúť chrbticu z tela, čiže v tomto smere to funguje veľmi dobre a myslím, že ďalší výrobcovia budú nasledovať, čiže v Cannondale a GT to budú mať v budúcich rokoch ťažšie, aj keď teda to vystihli tým, že ponúkli niečo takéto ako prvý. Oproti Ghostu napríklad, ten mal tiež tie sedlové spery veľmi tenké, nadizajnové, aby tlmili, a takisto to bol celokarbonový bicykel, tak ten rozdiel je priepasný, hej. Ten otočný bod vie všetkým tým trúbkam, ktoré sú, mimochodom všimnite si teda ako sú sploštené, čiže tá horná trúbka je sploštená tu, sedlová trúbka tu a potom reťazové spery tu a vlastne to je všetko to, ktoré umožňuje tomu bicyklu sa hýbať a dávať mu tých 30 mm virtuálneho zdvihu. A ten pivot, ten otočný bod vlastne umožnil to, že z toho karbónu dokázal Cannondale vyťažiť podľa mňa 5-krát toľko, ako keby tam boli napevno tie spery spojené. Ešte by som spomenul, že v spolupráci s Garminom Cannondale ponúka vpredu senzor na kolese prednom. Veľmi dobrá vecička, akože nemyslel som si, keď som to prvýkrát videl a čítal, že bude to také fajn, ale je to veľmi fajn v tom, že každú teda jazdu nahráva autonómne, samostatne, netreba nič zapínať, netreba nič vypínať, všetky jazdy máte uložené, môžete si ich potom stiahnuť do aplikácie, kde vidíte celkový prehľad, takisto vám tam aplikácia pripomína, ktoré komponenty bude asi treba vymeniť po najazdení určitých kilometrov, aký servis by bolo dobre spraviť, čiže dáva vám tam aj také recommendation, také tipy a triky. Takisto v aplikácii nájdete ku tomu svojmu modelu servisné manuály, dielenské manuály a podobne, nejaké videá, čo ako spraviť. Čiže je to také, že all in one, všetko v jednom a dá sa vlastne cez tú aplikáciu spravovať celý ten bicykel. Čo sa mi ešte páči je, že Cannondale myslel aj na tú commute, teda tú skupinu ľudí, ktorí dochádzajú do práce a používajú práve na to gravel bike. Tento bike sa dá osadiť blatníkmi, takisto vzadu na tých sedlových sperách sa dá dať taký plastový nadstavec na blatník. Čiže je to veľmi, veľmi prispôsobené každému, čiže ten gravel bike ako najuniverzálnejší bike sa teda nestratí ani u Cannondale. Takisto sa mi páči, že je tu až 4 uchytenia na fľašu a teda jedno je hore, tam sa neuchytáva moc fľaša, ale tam vlastne sa dá dať tá top tube bag na nejaké snacky a podobne. A potom tu máme dve v ráme, táto na dolnej rámovej trúbke sa dá posúvať hore dole podľa toho teda čo tam chcete dať.
a takisto je jedna zo spodu. Ešte nakoniec teda spomeniem, že možno nastane otázka, že čo keď vážim veľa, alebo naopak vážim málo, bude ten Kingpin fungovať alebo nie. Tak na toto v Cannondale mysleli a ten Kingpin a celá to nastavenie rámu je prispôsobené veľkosti, čiže inak je nastavený rám S, ako je nastavený rám XL a takisto Cannondale ponúka aj špecifické ženské modely, čiže všetko to je prispôsobené práve na tú vašu váhu, na tú vašu výšku. Samozrejme, ak vybočujete nejak z priemeru, že meriate 150 a 200 kg, tak sorry. Čiže toľko asi z mojej strany zatiaľ ako predstavenie. Uvidíme teda po nejakých ďalších kilometroch, ako sa ten bicykel bude správať, či všetko to splní tie moje prvotné očakávania a hlavne teda, či ten Kingpin nebude mi spôsobovať viac starosti ako radosti, ale tak to všetko uvidíme až po nejakých kilometroch, tak potom vám dám vedieť v recenzii písanej, že ako to všetko dopadlo. Čaute.